Vole. Počúvajte, ja vám poviem takú vec, ktorú by ste neverili. Ty vole, to normálně... I v opici omrdanou od koně, ty vole, po lobotomii mozku, to naučím, ty vole. Čak, ale ja som teraz nič nepokázal. Ty si nič nepokázal, však si skočil z platformy. No, ale kvôli vám. Ne, ty jsi neskočil z platformy, ty vole, ty jsi tam stál. Spadnul prostě. Ja som sa proste nemohol pohnúť, už ja som nemohol žiť proste. Ja som proste dostal krče od smiechu. Že proste, lebo ja som tu nemohol už. Čakaj, Ja si to prostě natočím a pak to budu dávat na stránky gildy, že tu pracujeme aj s postiženýma lidma, že jsme dobrá gilda. Ale v nedělu jdeš, doufám. Hej, ale ty vole... Masti hopala. Ale ja tam nechodím za tanka. Tak pojď za tanka. Ty už nechoď vůbec nikam, ty vole. Ja tam chodím za Dimič, lebo proste Dimič to je top. No, do ústavu. S Damagem taky skáčete za spiritem dolů? Jestli damageuješ jako tankuješ, tak to buď spam, musí být příplýho koně, ty vole. Ja som top proste, ale nie. Ja... Top som len Zavara. Kurva, to je bavič. Jak Vila rozbaril. Áno, dobre, netankoval som 300 voličník Poslední a tak jeme na to. Poďme to už dať. To jdeme v 900 aj ty vole. Mě tam portněte ještě, když tak port hrok se prostě. Správ telku. Invite me, Rekvula. Rekvul ne. Já se jdu vychtat jenom. To nenechám ujít. Veď ale fakt proste ja to chcem dať, tak nič nehovorte, buďte ticho, nech to môžeme dať. Kto by vole, jaj ty. Pojďte to dát, ty vole. Že co chceš, to je jedno, vole. Ťahaj, však dojde nám lok teraz. Hej, fajn. No, prosím. Hej, pane si. Ako trašedou pôjdeme? Ale správ tú telku ešte. Kokos. Idem na to, chlapci, idem na to. Hej, už som v rajde. Nechoďte a pokiaľ. Čo dojdeš za hodinu. Máte 2 minuty, vole, tak na to mrdám. Normálne to poďme dať, ty kokosu, veď už sme to mohli 30 razy dať. Hej, invite ma do gildy. Nikdy. Nie, ja vám poviem, keď sa mám, alebo nič už hovoriť radšej. Minutu a půl, jo, pak na to mrdám. Ne, normálne. Akože sorry, fakt nevedel som, že to tak na piču viem tankovať toho ličníka. Myslel som si, že to ty viem máš dobré lepšie, no. sebavedomie, to je super. Práve, že nemám proste. Ja nemám vôbec. Ty nemáš sebavedomie? Kámo, Však si išiel takého desivého HC bez toho, aby si to vedel. Vieš, akože ja nemám vôbec sebavedomie, proste absolútne. To by som si ja nikdy nedovolil. Ísť niečo robiť a pritom to neviem. Ale ja som nevedel, že to neviem. Vieš, ako to musíš prísť a zistiť, že to nevieš. Však lebo vieš, ja väčšinou tankujem wordy, vieš.
Máte Vieš, minutu, jo? A na Worde väčšinou sa dostaneš tak maximálne pred Lich Kinga. Čiže nikdy som ho netankoval poriadne. Čiže Vole som nevedel. Krispa, ani sám si nedám flašku. Na 33 jdu. Mě už došli z toho raid baidu, ty vole. 3 flašky jsem Vážne tady nechceš prochlastal. flašku na LK? Normál? Hm. Radši ne, ty vole, ještě lidi. Natáčej to radši, vole. No, To je no. jasné. Jo, dobré. Mastič, pič. Ty musíš být co na téme. Ty to Ale máš ja- krve, kámo. Konečne Nie, ja koncentračka. som hral tu, ale aj na téme a ja som tu hral skôr ako na téme. Ja som hral ešte predtým na Antórii. To bol top server, to Tak určitě s tebou. tomu ver, že bol. A na Defenderu si nehrál, to byl taky top server, piče. Ty vole, hele, byste tam museli normálně mít Vindora, který vám to hodil, ne? Ty achievy, ty vole. Nie. Však ale to bolo